I'm waking up Ahoj ľudia, moje meno je Majky a ja vás tu vítam pri prvom tutoriáliku, ako si natáčať videá s facecamom a plus tomu aj to upraviť. Takže vlastne jeden človek sa ma do videa, vlastne pod videom pýtal, že ako to, že natáčam s facecamom a ako. Takže nahrám si proste cez Fraps nejaké video a k tomu si zapnete buď mobil, kameru máte, alebo tak si to zapnete. Počkajte si, pokým sa na to nejakých 3 sekundy, počkajte, aby ste mali všetko zapnuté a potom začnete do toho hovoriť všetko. Vlastne poďte sa. Tu keď som si dal toto video, tak ako si môžete všimnúť, že keby som to neupravoval, tak asi takto by to vyzeralo. A to počujete. Ahoj, moje meno je Majky a ja vás tu vítam. Ahoj, moje... Tieto, ak sa to volá, tie čaročky, či čo to je, to je zvuk a podľa toho si to aj upravovám. Vlastne vy keď si to teraz upravujete takto, aby si to mali tak, voľako. Moment, to si potrebujem puštiť. Ahoj, moje meno je Majky a ja vás tu vítam. Presne je to tak. Teraz si dáte audio, všetko si to dáte úplne na nulu. A teraz keď si to pustíte, si musíte pozrieť vlastnú kameru, čo ste sem dali. Ahoj, moje meno je Majky a ja vás tu vítam pri ďalšej epizóde z hry Saints Row the Third. No, trocha to sa mi dá, že je to neskorenie. Tak sa mi dá, že by to bolo. Počkajte. Ahoj, moje meno je Majky a ja vás tu vítam pri ďalšej... Dobre, je to teraz to musíte to počuť, aby sa to aby to išlo tak narovnako. Ahoj, moje meno je Majky a ja... No, presne to teraz takto máme. A teraz ešte, toto je vlastne všetko. A teraz len doplníte si intro, ako chcete. Intro som si už sem obchal, dáme to sem. Tak to dáme. Si sem, tak. Ahoj, moje meno je... A vlastne toto je takto všetko. Ja si to nikdy nerobím presne tak, ako tu niekto dajme tomu robia, že 10 pokusov za sebou to robia, že nahrajú rýchlo video, dajme tomu Fraps si zapínate F9 a nepočkajte si, dáte narovnako všetko, mobil, alebo aj to kameru ako zapínate, všetko, aby to bolo presne podľa nich, ale potom aj same blbosti, nefunguje to, potom nevedia ako na to. Tak tu mám ja podľa seba, ako to robím a ešte raz sa mi nestalo, že som to musel 3 krát za sebou robiť len druhýkrát. 2-krát. Je počít všetko. A je. Toto má audio 100, dobre, výborne. Proste a potom si už dáte porúcečár, dáte si, dajme tomu HDčko a dáte si to upraviť, dáme tomu, dáme si, že Majky tutoriál ako natáčať videá s facecamom. Tak to dáme dokončiť, ale sa mi tu už robí a neviem čo je zase toto. No, vlastne toto bolo všetko z tohto dieliku. Ak sa vám tento diel páči, nezabudnite hodiť like, koment a odber a poprípade, ak budete mať čas, tak ho môžete kľudne aj zdieľať. Takže ja sa s vami lúčim, tak sa majte, ahojte.